Dneska som prišiel po dlhej dobe vysvetliť, prečo som nenatáčal videa. Nebudem vám nič ukazovať, poďme rovno k veci. Natáčať som na chvíľku prestal, lebo moja kariéra v YouTube bola proste mizerná. Proste nebavilo ma to natáčanie videí. Mal som veľa iných vecí. Áno ľudia, ja vás mám rád, ja chcem, aby ste natáčali. Aby som ja natáčala, aby boli videá. Ale jak mám natáčať videá, keď čumte na to 33 sadnutí, 55, 40, 29. Jedine toto pred 2 mesiacmi mi vybuchlo. A to fakt, že sa mi neoplatí. To bolo moje prvé video, 33 sadnutí. Áno, ja viem, ja som hrozný v tých miniatúrach, ale pochopte. A napríklad moje live streamy. To je horšie. No. Live streamy sú na tom 200 krát horšie. Než samotné videá. Ako čumte na to. 3 zhľadnutia, 6, 2, 5, 1, 2, 1, 5, 5, 4, 4. Akože, čo sa mi bude na tom, akože, páčiť? Áno, ja sa pokúšam vytvárať videá. Ale nemám na čo. Na čo mám vytvárať? Za 8 zhľadnutí? Za 4? Furt to mám iba 4 zhľadnutia. Shorty, videá. Mám vlastne ešte aj komunitu. Príspevky vám dávam. Nikto sa ani nepozrie. Teraz pokúsim sa do konca tohto víkenda natočiť aspoň 3 videá. A potom si dám pauzu. Asi do augusta. Lebo fakt sa mi to teraz neoplatí natáčať. Za 33 zhliadnutí. Ja viem, ja sa snažím, ale ja to nemôžem. 55 zhliadnutí. 40. Pozrieme sa na shorty. 16, 29, 32. Bože. Nič. To sa mi neoplatí už. Nič ľudia. No to je zatiaľ asi všetko z tohto videa. Ale poprosím fakt, aby ste pozerali, hovorili kamarátom. Ale nechcem, aby ste dali ten zber. Ale keď budete dobrí, tak sa vám poďakujem. To je na dnes všetko. Ešte natočím 2 videá. No pokiaľ nevybuchnú, pokiaľ nebudú populárne, dávam týždeň na to, tak to mi to neoplatí už natáčať. To je všetko. Čaute. Zatiaľ. A hoďte tam prosím ten odber.